Vítajte pri tomto vyučovaní, kde budeme hovoriť o povolaní Ježiša Krista. A ako Ježiš dal povolanie v Biblii, tak je to aj to isté dnes pre nás. To, čo Ježiš povedal, Ježiš, čo čítame v Biblii, je to isté pre nás, ktorí žijeme dnes. Druhá kapitola mojej knihy Povolanie Ježiša Krista je nazvaná 12 a 70. A v tejto kapitole tiež ukazujem, že je tu rozdiel medzi tým, čo povedal Ježiš 12 a čo povedal potom 70. A nechcem sa tak zameriavať na to tu, teraz. Potrebujete si prečítať tú knihu, aby ste vedeli, v čom je ten hlavný rozdiel. A to, čo potrebujeme porozumieť dnes, je, že povolanie, ktoré nám Ježiš Kristus dal, je aj pre nás dnes. To, čo Ježiš povedal 12 a 70, je pre vás a pre mňa, pre nás všetkých, ktorí žijeme dnes. Ale predtým, než sa pozrieme do kapitoly 10 Evanjelia podľa Lukáša, predstavte si, že ste kráčali s Ježišom Kristom 3,5 roka a teraz Ježiš chce odísť a chce vám niečo dôležité povedať. A ja verím, že tie posledné slova od Ježiša, verím, že naozaj ukazujú jeho srdce veľmi zvláštnym spôsobom. A my môžeme si prečítať tieto jeho posledné slova na konci evanjelií Matúša a Marka. A v evanjeliu podľa Matúša, 28. kapitole, od verša 18 po 20, Ježiš povedal tieto posledné slova a hovorí: daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich vo meno Otca i Syna i Svätého Ducha, učiac ich zachovávať všetko, všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. To boli Ježišove posledné slova. A Ježišove posledné slova v evanjeliu podľa Marka boli: iďte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. Ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. A kto neuverí, bude odsúdený. A uverivších budú sprevádzať tieto znamenia: v mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazyky, hadov budú brať, a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. Na chorých budú vzkladať ruky a budú sa mať dobre. A tak toto boli Ježišove posledné slova. A toto nám ukazuje Ježišovu túžbu, akú mal v srdci pre nás. A nie len to, čo mal v srdci vtedy pre učeníkov, ktorým to hovoril, ale toto naozaj ukazuje aj jeho srdce dnes pre nás. Pretože on sa nemení, on je ten istý. Možno my sa meníme. Cirkev sa zmenila za tie roky. Náš zámer sa zmenil. Ale Ježiš je ten istý, včera, dnes a na veky. A to, čo hovorí tu, je tiež to, čo chce povedať aj nám dnes. A tak Ježiš zomrel za celý svet, nie len za teba a za mňa. On zomrel za každého tam vonku. A toto je jeho túžba, jeho srdce. On prišiel tu na zem, aby hľadal, aby našiel tých, ktorí boli stratení. A jednu vec, ktorú tu povedal na konci Evanjelia podľa Matúša, ja to chcem prečítať opäť. Najskôr povedal: daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy. Ale otázkou je, ako?
Ako to urobíme? Ako pôjdeme von a budeme robiť učeníkov zo všetkých národov? Pôjdeme von a nájdeme krásnu budovu, postavíme nový kostol a nájdeme nejakú dobrú chváliacu skupinu a budeme čakať a dúfať, že hriešnici prídu k nám. Je toto spôsob, ako Ježiš nám povedal, ako to máme robiť? Ja nehovorím, že to je zlé, ale vlastne nie je to to, čo nám Ježiš povedal, aby sme robili. To, na čo často zabúdame, je, že Ježiš nielenže povedal, choďte a robte učeníkov zo všetkých národov, ale tiež nám aj vysvetlil, respektive vysvetlil to aj učeníkom vtedy, a teda aj nám, ako to chce, aby sme to robili. Ako chce, aby učeníci robili učeníkov všetkých národov. A my často zabúdame, že Ježiš povedal tak o mnoho viac, než len to, že choďte. A tak pozrime sa na to znovu. A prečítajme si trochu z Matúša 28. Povedal, daná mi je každá moc, na nebi aj na zemi, a tak iďte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich. A potom pokračuje. A učiac ich zachovávať, alebo lepšie poslúchať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A tak Ježiš chce, aby títo učeníci, ktorým to hovoril, aby robili učeníkov zo všetkých národov, krstiac ich a učiac ich, aby poslúchali všetko, čokoľvek on, Ježiš, im prikázal. A tak to, čo Ježiš prikázal svojim učeníkom, a nielen v Matúšovi 28, ale aj ako pokiaľ chodil s nimi na zemi, tak im povedal, teraz všetko, čo som ja vás učil celý ten čas, tak teraz vychoďte a robte učeníkov zo všetkých národov, krstiac ich a učiac ich poslúchať to isté. A potom teda vy, ďalší, choďte a robte učeníkov zo všetkých národov a učte ich, krstite ich a učte ich poslúchať to isté. A teraz my sme tu a to je to isté pre teba aj pre mňa. A tak, čo Ježiš prikázal im, sa nezmenilo až doteraz. Je to to isté aj pre teba, aj pre mňa, kto žijeme dnes. A tak mojou otázkou je, prečo to nerobíme? Prečo sme tak zameraní na to, že chodíme a hľadáme cirkevnú budovu a voláme ľudí do našich cirkví? Toto nie je to, čo by nám Ježiš prikázal. Prečo sme tak zanepráznení robiť tak mnoho iných vecí, než to, čo nám Ježiš sám prikázal? To boli jeho posledné slova. Vyzerá to, ako keby sa to celé zmenilo, ale kedy sa to zmenilo? Zmenila sa to v roku 500? Zmenilo sa to v roku 1500? Alebo sa to zmenilo, keď bol rok 2000? Ježiš sa zrazu zmenil a povedal, hej, počkajte, nechcem, aby ste robili to, čo som vám povedal vtedy, pred 2000 rokmi. Chcem, aby ste robili teraz toto namiesto toho. Nie. Nič také nepovedal. A buďme úprimní. Mnoho ľudí dnes je zanepráznený s cirkvou, s cirkevnými aktivitami, sú zanepráznení s cirkevným programom, sú zanepráznení s tak mnohými vecami, ale vlastne neposlúchajú to, čo čítame, čo Ježiš hovoril.
čo prikazoval. A sú zanepráznení až natoľko, že vlastne nemajú čas na to, aby sa pozreli, čo vlastne Ježiš od nás chce, aby sme ho poslúchali. A čo to bolo, čo Ježiš povedal svojim učeníkom? Čo to bolo, čo povedal svojim učeníkom, že by mali učiť nás, aby sme my potom poslúchali? A jedno z tých miest, kde si môžeme prečítať, čo vlastne Ježiš povedal svojim učeníkom, aby robili, a že on chce, aby oni to isté naučili nás, aby sme to aj my poslúchli a potom učili ďalších, aby aj oni poslúchli, tak my to čítame, túto vec v Evanjeliu podľa Lukáša v kapitole 10. A tak si prečítame tieto verše z Evanjelia podľa Lukáša a pamätajte na to, že to, čo povedal tu svojim učeníkom, potom neskôr týmto istým učeníkom hovorí, že aby to isté naučili nás, aby sme poslúchali to isté. A tak to, čo Ježiš hovorí tu svojim učeníkom, je to isté aj pre nás, ktorí žijeme dnes. A buďme úprimní, kde môžeme nájsť v tomto texte, v týchto veršoch, ktoré prečítam, že by sme mali mať krásne budovy s profesionálnou chváliacou kapelou. A keď budeme mať krásnu, super chváliacú kapelu a krásny kostol, že úroda žatva príde k nám. Ja nič také nečítam v Biblii, že žatva by mala prísť k nám. Nie, my by sme mali ísť ku žatve, tam, kde žatva je, a žatva je pripravená a je jej mnoho a čaká na nás. Ja nehovorím, že by to bolo zlé mať cirkevnú budovu, kde sa budeme stretávať, ale ak len skončíme len tu a nebudeme poslúchať Ježiša, potom máme problém. A tak sa pozrime na to, čo Ježiš hovorí svojim učeníkom a čo vlastne hovorí tebe a mne v Evanjeliu podľa Lukáša. Čítajme spolu. A potom vyvolil Pán aj iných 70 a poslal ich po dvoch pred svojou tvárou do každého mesta a na každé miesto, kde mal sám prísť. A vravel im, žatvy je mnoho, ale robotníkov je málo. Preto proste Pána žatvy, že by vypudil robotníkov do svojej žatvy. Iďte, hľa, ja vás posielam ako baránkov medzi vlkov. Nenoste ani mešca, ani kapsy, ani sandálov a nepozdravujte nikoho na ceste. Počúvajte ma. Kde toto robia ľudia dnes? Kde ľudia prídu spolu po dvoch a idú do žatvy? Do žatvy, kde je mnoho. Kde nájdete dnes ľudí, ktorí sa modlia a prosia Pána žatvy, aby vypudil robotníkov do svojej žatvy? Ako my čakáme teraz tu dnes. Žatva je pripravená. Žatvy je mnoho. Nie je žiaden problém so žatvou. Problém je s robotníkmi. Je ich málo. A my potrebujeme ísť von. Do práce. A budem pokračovať v tom, čo hovorí, pretože to, čo on chce, aby sme robili vonku, keď vyjdeme. On chce, aby sme našli niekoho. A hovorí, a do ktoréhokoľvek domu vojdete, najprv tam povedzte pokoj tomuto domu. A jestli tam bude syn pokoja, váš pokoj odpočinie na ňom. Ináče sa navráti k vám. A v tom istom dome ostaňte, jediac a pijúc to, čo je u nich, lebo robotník je hoden svojej mzdy. Neprechádzajte z domu do domu. A do ktoréhokoľvek mesta vojdete a príjmu vás, jedzte, čo sa vám predloží. A uzdravujte nemocných.
ktorí sú v ňom. A hovorte im, priblížilo sa k vám kráľovstvo Božie. Ale do ktoréhokoľvek mesta by ste vošli a neprijali by vás, výjdúc na jeho ulice, povedzte, i ten prach, ktorý sa na nás prichytil z vášho mesta na nohy, vám stierame. Avšak to vedzte, že sa k vám bolo približilo kráľovstvo Božie. A toto sú niektoré z tých vecí, ktoré Ježiš hovoril, že my by sme mali ísť von a nájsť syna pokoja. A veľa ľudí nevie, čo to je syn pokoja. A oni nevedia vôbec, čo to znamená ísť von, a tak ani nevedia, čo by tam hľadali. Ku čomu ich Ježiš povoláva, aby robili. A Ježiš povedal, čo by sme mali robiť, keď nájdeme takúto osobu. Že by sme mali zostať v ich dome. Že by sme tam mali jesť a piť, čo nám predložia. Povedal nám, ako by sme tam mali uzdravovať chorých, ako máme kázať evanjelium, ako by sme nemali prechádzať z domu do domu. A tiež nám aj povedal, čo máme robiť, keď ľudia neprijmú našu správu. Aby sme si striasli prach z nôh a z rúk a pohli sa ďalej. To bolo to, čo Ježiš hovorí. A ja chcem vám povedať, že veľa rokov som robil spoločenstva a cirkev môjim vlastným spôsobom. Robil som to takým spôsobom, ako to mnoho ľudí dnes robí. Ale pred niekoľkými rokmi som prestal to robiť môjim vlastným spôsobom. A začal som to robiť spôsobom takým, ako to Ježiš hovorí tu. A to zmenilo všetko. To zmenilo úplne všetko. A nie len môj život, ale to zmenilo aj životy ľudí okolo mňa. Áno, my nežijeme v Izraeli a veľa vecí sa zmenilo dnes. Kultúra sa zmenila, všetko sa, veľa vecí sa zmenilo, veľa vecí je iných dnes, ale povolanie Ježiša Krista je stále to isté. A jedna vec sa udeje, keď my začneme poslúchať Ježiša. Radosť. Zakúsime radosť. Zakúsime veľkú radosť, keď nás Boh používa. A keď Ježiš poslal svojich učeníkov v Lukášovi 10, tak čítame, že keď sa vrátili, vrátili sa s radosťou a hovorili, Pane, dokonca aj démoni sa nám podávajú v Tvojom mene. Oni sa navrátili s radosťou. A tak dovolte mi prečítať niečo pre vás z mojej knihy. To, čo potrebujeme si uvedomiť tu, je, že 70 učeníkov sa navrátilo domov s radosťou. A toto je to, čo by sa malo stať, keď my slúžime Bohu. Keď my vykročíme viere podľa Ježišových slov a vidíme, čo Duch Svätý robí skrze nás, malo by to priniesť veľkú radosť. My by sme dokonca nemali byť schopní udržať našu radosť, naše nadšenie. A ja som videl toto v tak mnoho ľuďoch, keď oni urobili ten prvý krok, modlili sa za niekoho poprvýkrát, kázali evanjelium niekomu poprvýkrát, keď pokrstili niekoho vo vode poprvýkrát, keď pokrstili niekoho Duchom Svätým poprvýkrát, tak nemohli schovať to nadšenie, tú radosť. Boli plní radosti, pretože si uvedomili, že Boh ich použil, aby rozšíril svoje kráľovstvo. Môžete to vidieť? Aleluja. Tá radosť je pre vás. Tá radosť je pre vás. A keď začnete poslúchať Ježišové slova, zakúsite tú radosť. Zakúsite, že ste nažive. Nebuďte frustrovaní. Začnite poslúchať Ježiša.
Pretože problém je, že mnoho ľudí v cirkvi je dnes frustrovaných a stráca svoju prvú lásku a vieru. A chcem prečítať ešte kúsok viac z mojej knihy. A úžasné zjavenie v Lukášovi 10 je, že toto je pre každého. Ježiš tieto príkazy dal nielen pastorom, ani ľuďom so zvláštnym postavením alebo zvláštnym povolaním a talentom. Príkazy, ktoré Ježiš dal v Lukášovi 10, sú určené pre mladých aj pre starých v Kristovi. Nemusíte čakať, až začnete poslúchať Ježiša v tom, čo tu hovorí. Mnoho kresťanov dnes sedí v cirkvi a cítia sa frustrovaní. Sú frustrovaní, pretože čakajú. Čakajú na niečo. Čakajú, až ich zase nejako využije Boh. Čakajú na to, kým si ich všimne pastor a dá im nejakú príležitosť, aby ich Boh použil. Ale hovorím vám, že už nemusíte čakať. Už vôbec viac. Ježiš vám už dal svoje povolanie a prikázanie pre váš život. A je to tak jasne napísané priamo pred vami. A chcem povedať, toto je pre každého. A keď porozumiete, čo Ježiš hovorí, že žatvy je mnoho a že je pripravená, a čo je to syn pokoja, a ako môžete nájsť osobu pokoja, ako môžete vy uzdraviť chorých, ako vy môžete kázať evanjelium, ako vy môžete krstiť u vás vo vani alebo vonku, ako môžete robiť učeníkov, učiac ich, toto zmení, ako som povedal, nielen vás, ale mnoho, mnoho ľudí okolo vás. A to, čo chceme urobiť v tomto videu a v týchto ďalších videách, čo chcem urobiť v knihe Povolanie Ježiša Krista, je, že chcem stráviť veľa času v kapitole 10 Evanjelia podľa Lukáša. Chcem ísť postupne verš za veršom. A potom dať príklad pre vás, ako toto môže vyzerať dnes a dať vám nejaké nástroje, aby ste vy mohli začať hľadať syna pokoja, uzdravovať chorých a robiť to, čo nám Ježiš nás povolal a prikázal. A tak dajte si nejaký čas, aby ste si prečítali Evanjelium podľa Lukáša 10, Matúša 10, Matúša 9 a 10 a buďte úprimní s tým a pozrite sa na svoju cirkev a pozrite sa na svoj život, pozrite sa, čo robíte a spýtajte sa, vlastne robíme toto, čo čítame tu v Biblii? Robíme to, čo nám Ježiš prikázal a k čomu nás povolal? Alebo sme boli zanepráznení robiť toľko mnoho iných vecí, ktoré nám Ježiš vôbec neprikázal a nepovolal nás k tomu. Prosím, zdieľajte toto video a kúpte si knihu alebo získajte ju na Amazone alebo na našej web stránke. A ak nemáte peniaze na knihu, pošlite nám e-mail na web stránke thelastreformation.com a my vám môžeme dať linku, kde si môžete získať, stiahnuť knihu zadarmo. My chceme, aby toto prišlo ku toľkým ľuďom, ako je len možné. Je čas začať poslúchať povolanie Ježiša Krista, ktoré nám dal, pretože žatvy je mnoho a robotníkov je málo. A v tom okamihu, ako začneme poslúchať jeho povolanie, začne sa meniť celý svet. Nech vás Boh žehná. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.